Ebben a fészekben sem voltak fiókák. A kis gólyák gyűrűzését végző szakemberek több helyütt is így jártak a közelmúltban. Dneska krúžkime bociany, dávame im na nohy plastové krúžky s číslami a ide vlastne o to, že sledujeme, či ten bocian aj na budúci rok, že ktoré mláďatá sa vlastne vrátia, po prípade zahniezdia. Tie bociany v súčasnosti hniezda prevažne na slupoch elektrického vedenia a oni vlastne si postavia tie hniezda priamo v elektrickom vedení a hlavne môže dôjsť tomu, že skratuje to vedenie, stáva sa niekedy, že aj vyhorí to hniezdo. Z hľadiska ochrany tých bocianov je to dobré, keď vlastne to hniezdo je potom preložené, sa to prekladá na také kovové podložky. A községekben élő fehér gólyák mellett a csalló közben fekete gólyák is vannak, akik nincsenek annyira szem előtt, hiszen erdőkben élnek. A természeti környezet változásával a gólyák arra kényszerülnek, hogy változtassanak a táplálkozási szokásaikon. V minulosti bociany hlavne hľadali si svoju potravu, chodili loviť do mokradí, vlastne celý Žitný ostrov bola jedna veľká mokraď. Postupne však vysušovaním sa museli aj prispôsobiť tomu aj bociany. Tak v súčasnosti už teda tie prvky ako mokrade, ako nejaké polné depresie zaplavené, kde sa tie obložilníky rozmnožujú a nachádzajú, vlastne vyskytujú, tak už to je vlastne krajine menej. Tak v súčasnosti tie bociany vyhľadávajú, alebo teda zvykajú na strniska, na rôzne lucernoviská, tam chodia loviť hraboše a ostatnú potravu, takisto aj žaby. Poprípade, keď je na jar alebo v letných sezónach, keď je viacej vody a vlastne sú zaplavené polné depresie, tak chodia na tieto miesta takisto obľubou vyhľadávať svoju potravu. A Csallóközi Népművelési Központ egy nemzetközi kampány részeként kapcsolódott be a Dunaszerdahelyi járásban élő gólyák számának felmérésébe. V porovnaní s minulým rokom môžem konštatovať, že počet bocianov dospelých, ktorí prileteli z Afriky do minulom roku 21 obcí, tohto roku len 19 obcí, je badateľné, že sa znížil. Vlastne už aj počet obcí, v ktorých bociany zahniezdili a rovnako aj počet bocianov dospelých došlo 48 v minulom roku a 45 v tomto roku a aj počet mláďat sa rapidne znížil na počet z minulého roku 45 a tohto roku 28. Predpokladám, že počet sa ešte navýši, nakoľko prílet bocianov z Afriky bol oneskorený a teda mláďatá sú v hniezdach ešte malé, takže ten počet sa určite navýši, avšak nepredpokladám vlastne, že by dosiahol to číslo, ktoré bolo minulého roku 45 mláďat v okrese Dunajská Streda. A program tovább folytatódik, így a jövőben is képet kaphatunk a gólyák számának alakulásáról.